Ahojte, volám sa Miroslav Masica, som z východného Slovenska, okres Bardejov. Pracujem na stavbe ako technik. Pre fotovoltiku som sa rozhodol, pretože ten trh s cenami je naozaj nestabilný. Ovplyvňuje to veľa faktorov, ktoré ja neviem ovplyvniť, a celkovo aj tú finančnú stránku našej rodiny. Ako sa už situácia vyvíja v susedných krajinách, celkovo cena plynu od januára možno vstupne, čiže preto som sa rozhodol aj pre fotovoltické panely, pri ktorých som zvážoval jednotlivé ponuky a jednotlivé firmy. Pôvodne som mal asi 5 rôznych ponúk od rôznych firiem. Najprv som samozrejme ako každý hľadal tú najlacnejšiu možnosť, niečo blízko nášho domova Bardejove, ale po radách od môjho syna sme si znova sadli a porovnali všetky ponuky detailne a ukázalo sa, že ponuka od Solaras ponúkala najlepšie riešenie. Mám nainštalovanú 7 kW elektrárňu a hneď sa to odzrkadlilo na mojich účtoch. Akurát teraz si idem dokupovať batériu a aby úspora bola vyššia. Odporúčam túto firmu každému, kto hľadá spoľahlivého partnera. Na trhu sú rôzne firmy, ale nie všetky majú skutočné skúsenosti. Táto firma tu nie je od včera, neobjavila sa len tak. Takže ak chcete kvalitnú prácu a seriózny prístup, určite neváhajte.